Ale je to také lokálne, ale tak prečo nezobrať tie zdroje, ktoré sú k dispozícii, ktoré sú osvedčené a kvalitné. Takže tak. Ale pred 20 rokmi takáto situácia bola všade v Európe. Hej, nikto sa nejak nerozpakoval nejakými polomami a tak ďalej. Až postupne to proste prišlo. Ja sa chcem spýtať, že aké by bolo nejaké riešenie na pestovanie nejakého priemyselného dreva, alebo či sa to dá nejak umelo spraviť, ako keď sa napríklad na futbale tá tráva pestuje nejak na nejakom koberci, alebo proste, že aby sa to nejak odčlenilo, alebo... To je tak. Priemyselné pestovanie dreva nevyhnutne zo sebou prináša zníženie ekologickej stability toho lesa. Lebo les funguje dobre vtedy, keď je pestrý. Priemyselné pestovanie je naopak ústretí nejakým monokultúram, kde mám konkrétnu drevinu a intenzívne ju pestujem, hnojím a tak ďalej, čiže veľmi náročná na tie vstupy, také energetické a látkové. Priemyselne sa pestuje drevo všade, veď sa pozrite okolo seba, to je priemyselné pestovanie lesa, toto, čo máme. A takže či niekde inde, akože je to, že či by to, tá surovina by bola už akože nejak, či sa v tom niečo nepohodlí, že sa to nemyslelo priamo do lesa. A kde by sa to pestovalo? Na poliach alebo kde? Ale sú aj také pokusy, sú nejaké lignikultúry a tie plantáže rýchlo rastúceho dreva a tak ďalej, že dá sa, ako strom vy pestujete hodzie, to je rastlina, hej? Ale ide o to, že strom nerastie rok, hej? Rastie povedzme 50 rokov alebo 100 rokov a na tých 100 rokov potrebuje, aby tam rástol. A to pri priemyselnom pestovaní dreva je veľmi ťažko zabezpečiť, pretože tam nefungujú tie nejaké také stabilizačné mechanizmy. Hej. Čiže musím tam dávať hnojivo, musím tam dávať pesticídy, insekticídy a všetko možné. Potom sa možno dopracujem k tomu, že mám nejaké priemyselné pestovanie dreva. Ale keď si zrátam všetky tie náklady, tieto veci do toho, ktoré dávam, tak je otázne, či to bolo rentabilné alebo nie. Hej. Že drevo sa možno dá pestovať priemyselne, ale les sa priemyselne pestovať nedá. To sa nedá. A neviem zase na čo by to bolo, ako podľa mňa z lesa sa dá mať úžitok, aj keď sa pestuje prírodne, alebo prírodzene, určite. Nie je potrebné to nejako strašne tlačiť do tých priemyselných odvetví. Až toľko dreva nepotrebujeme. Práve tu, že nepotrebujeme toľko dreva, napriek tomu sa ho ťaží. Viac nadbytok sa ho, by som povedal. Viem si predstaviť prečo, hej, proste tí, ktorí ho ťažia, tak ho dokážu predať a majú z toho osok, ale to je osok pre nich, hej, pre pár ľudí. Všetci tí, ktorí spracovali kalamitu, ani jeden na tom akože nebol v Tatrách, ani jeden na tom nebol stratový. Všetci sa na tom zarobili, len stratoví sme všetci my, ktorým sa zdevastoval Národný park. Hej, ktorý proste nefunguje tak, ako by mal teraz klimaticky, akokoľvek. Proste tam sú liečebné kúpele, ktorí teraz musia dýchať nejaký pel z vrbovky a z tráv a čo všetkého, čo by nemuselo byť, keby sa to nespracovalo v takom veľkom rozsahu. Tam vyrastie čučoriedky a zmadzalo by sa to pekne, ale tí, ktorí spracovávali, tak dobre, a my ostatní, dobre. Smiešné bolo, že ako bola zbierka na záchranu, tá tiera, čiže tiež neviem, kde skončila, ako skončila, že čo vyzbieralo sa tam pol štátu na to. Ale konec koncov vlastne vlastníci zobrali peniaze za drevo, hej, bo podľa zákona majú vysadiť nejak mladý len, alebo respektíve ďalšie sadeničky a tak. A ešte dostali aj z tej zbierky možno nejaké percento a ostatné neviem, koľko percent išlo tiež niekam a doteraz nikto nevie kam. Nemyslím si, že sa spreneverili tie peniaze, alebo možno, že nie som v tom niečo sa najisto sú tam nejaké. Ale tam bola celá tá irónia toho všetko, že tá záchrana tých tatier spočívala v tom, že tieto peniaze, čo sa vyzberali záchranu, sa využijú na zamestňovanie. Hej, čiže oni to najskôr ukázalo sa, že keď sa to nespraví, tak sa to krásne obnovuje samo, sa to zalesňuje samo. Ale oni to najskôr vyťažia, vytvoria savanu, ktorá je nezalesniteľná a potom na to investujú tie peniaze na tú záchranu tých tatier a všetko je v poriadku, lebo sú tam tie smiečky, ale teraz 10 rokov tam budú vyžínať, dokým to nejako narastie, dokým sa to dokáže o seba postarať, lebo keby to nechali len tak, to vyschne. Hej, proste oni vytvorili horinu. Preto tá plánovaná ťažba je tak limitovaná, hej, že na dve výšky porastu, aby ten okolitý porast dokázal vplývať na tú horinu, aby tam neboli také extrémne podmienky. Dá si predstaviť, že máte 12 000 hektárov horinu, to sú také teplotné a vlhkostné pomery, na aké ten les nemôže byť prispôsobený. Hej. Keby tam bolo to drevo, je to úplne čosi iné, ale keď tam není, potom treba milióny. A ako v podstate moderné lesníctvo
kontexte toho, že moderné tak funguje možno nejakých ešte už 18, nie, 19. Terezinské dekrety, proste neviem, kedy to bolo presne, a 200 rokov, povedzme, takto v týchto intenciách funguje les, alebo lesníctvo, že vyťažiť a obnoviť, akože už tá ťažba je obnova, hej, tak to nazývajú, a to, že to nám už tie sadinčky dám, tak to všetko je akože v rámci obnovy a vtedy je to v poriadku, lebo som zabezpečil kontinuitu. Ale keď poznáte všetky zložky toho lesa, tak to tak nefunguje, hej, z toho ekologického hľadiska. Možno na tie zvieratá viazané na tom mŕtve drevo. Proste keď to drevo ťa podbereme, tak oni tam nemohli fungovať a odchádzajú. A to v národných parkoch, chránených územiach tak ďalej neprípustné. Ja nehovorím o hospodárskych lesoch, keď aj tam sa to dalo robiť rozumnejšie, ale tu sa bavíme skutočne o rezerváciách, kde ten postup sa nedá odlíšiť od toho hospodárskeho lesa, ako bolo realizované. Proste dostali výnimku na spracovanie kalmy, tak to zobrali na hlavu. To je jedno, že to bol 5. stupeň. Dostali výnimku, išli a vytvorili tam holinu, ktorá na čo to bude brať. Že ktorý zákon je vlastne teda nadradený. No. Máme 5. stupeň, zároveň tam platí aj lesný zákon. A kto určí, že ktorý zákon je nadradenejší? Neviem, či ste niekedy videli podľa zákona o ochrane prírody definíciu napríklad Národného parku. Definícia Národného parku je taká, že je to nejaké územie výrazných prírodných hodnôt nadregionálneho významu, v ktorom je ochrana prírody nadradená na ostatné činnosti. Hej. Takže tam by to malo byť jasné, no nie je to tak proste ani náhodou. Lesný zákon hovorí, že keď vznikne kalamita, tak do 4. stupňa ochrany ju má obhospodávateľ lesa spracovať, nemusí žiadať nič. 4. stupeň ochrany je už 1 stupeň nad národným parkom. Národný park má v princípe 3. stupeň ochrany. A pre 5. stupeň ochrany, ten najprísnejší, musí žiadať výnimku. Nemusí ju dostať, na to už rozhodujú iní, ale keď ju dostane, tak môže tam postaviť blokový ihrisko svojím spôsobom. Čiže jednoznačne, keď sa na to pozerám takto akože z praxe, tak nadradenie je zákonom lesov. A nejak to zapracovalo, keď sa tieto ochranárske závery vyplývajúce z kalamity z 2004. do nového zákona o ochrane prírody a krajiny. Ja neviem ináč ešte, či už vyšiel, či už je platný. A viem, že mali byť nejaké stretenia s ochranármi. Ja som v tom výbore pre ten zákon, ale padla nám vláda. Takže neviem, som strašne skeptický, ale toto bolo presne krásne reflektované, aj možno aj vďaka mne. Ten nový systém mal byť taký, že tie najpresnejšie chránené územia, v princípe ten 5. stupeň, sa výjmu